tí ľudia tak sa dokážu na tých rodičov potom nahnevať, ale až tak ich úplne že odrezať. Ako v podstate toto odrezanie sa niekedy od tej rodiny je že nutné. Okay. Ja to akože nikdy to není o tom, že vieš čo, urob to. Nie, tí ľudia prirodzene zistia, že aha, že ja potrebujem teraz čas. Ja potrebujem čas na to svoje uzdravenie. Ja potrebujem čas na to, aby som dal samého seba dokopy, pretože vždy, keď ja idem k tým rodičom alebo k tej rodine, tak mi to naruší do veľkej miery celé vnútorné fungovanie, nerobí mi to dobre, zle sa cítim, vráti ma to naspäť práve do toho detstva a to je niečo, čo si ako keby pri tom procese toho, že ideme naplňať sami sebe potreby, ideme sa počúvať, tak vlastne nastane moment,